Serusmarci, vítajte pri ďalšom špeciálnom videjku. No a dneska ideme na Ružomberok, ktorý hrá proti tureckému Trabzonsporu. Tu mám už teda aj šál, poďme fandiť Ružomberku. Ideme teda na štadión, čo je od môjho domova cca nejakých 50 km. No a vidíme sa na štadióne, budeme hrať teda proti veľkému týmu Trabzonspor. Pre príklad, napríklad hral tam aj tuším Škrtel, ak sa nemýlim, takže je to veľmi známy tým. No a favorit je teda jasný, ale Ružomberok snáď teda prekvapí. Poďme, Ruža, do toho! OK, a keď som prišiel teda z McDonaldu, som si povedal, že ak vyhráme nad kebabom, dám si poriadny kebab, vole. Tu máme teda lístok, Ružomberok, Trabzonspor, stal nejakých 20 eur, čo je celkom v pohodičke na to, že je to predkolo. Keď som videl túto atrakciu, tak som si povedal, že tam musím ísť za každú cenu. No ale čo stalo, to sa radšej asi nevyjadrím, brate. Ups, tak asi Martin Neymarov so mňa nebude. OK, no a tu už bola teda rozbička oboch celkov. Na tomto štadióne som bol dvakrát, a to v roku 2022, keď tam bol zápas Ružomberok a nejaký litovský tým. Tuším, že Ružomberok vtedy vyhral 2-0. No a bol som tu aj na začiatku októbra, keď tu bol zápas Slovan Bratislava proti Ružomberku. No a tam som videl napríklad výborného slovenského hráča Juraja Kucku. Aj keď v tomto zápase je Trabzonspor proste obrovský favorit nad Ružomberkom, ale my fandíme proste Ružomberku. Podľa mňa ten zápas kľudne môže skončiť nejakou remizou, ale tak hráme doma, potrebujeme dať minimálne aspoň jeden gól, napríklad 1-0, aj keď to bude ťažké. Pre porovnanie, na Ružomberok je kurz 5,37, čo je extrémny favorit Trabzonspor. No a tu sa už pomaly zápas začínal medzi Ružomberkom a tureckým tímom Trabzonspor. Ultra z Ružomberok. Ak futbal pozerávate, viete, že Trabzonspor je výborný turecký tím, je tam toľko dobrých hráčov, takže videl som napríklad Oršiča, Trezegueda a proste množstvo hráčov. No a samozrejme, tu už teda zápas začal na vypredanom štadióne, bolo tam nejakých 4500 ľudí. No ako ste mohli vidieť, Ružomberok mal totálne lepšie šance, no ale teraz aktuálne je 0-1 a Trabzonspor ide do vedenia, bohužiaľ sa to natočil. No a kto by to povedal, že uvidíme aj Mareka Hamšíka na štadióne. Normálne, pozrite sa, Marek Hamšík bol v Ružomberku, samozrejme, pretože on hrával za Trabzonspor, tak tu prišiel sa pozrieť. No a teda musíme povedať, že Marek Hamšík si spravil fakt dobré meno v tureckom týme Trabzonspor. Tu kopal priamak macedónsky borec, ktorý má výborné freekicky, hlavne vo FIFA, aj v skutočnosti v Levante hral vynikajúco tie freekicky. Našťastie ani na druhý pokus mu to tam nepadlo. No a tu šiel teda do hry Oršič, Mislav Oršič, ktorý zničil Tottenham 3-0, kámo. No a bol to tento borec, ktorý zariadil vypadnutie Tottenhamu v roku 2020. Tyčka, normálne tyčka pre Ružomberok. Čo to je normálne, oni majú 5 goloviek za zápas a nič, proste nič. Absolutne neviem, ako teraz gol padol, ale proste padol. Sa to zakecávam na 2-0. No a tu sa stala veľká chyba, 2-0 pre Trabzonspor. Bohužiaľ, padol gol, ale do inej zlej siete. No a Trabzonspor už vyhrával o 2 góly. Bol to bohužiaľ posledný gol. Ružomberok nedokázal streliť gol. Pritom boli 3x, 4x lepší než Turci kebaby, vole. Len tak som si sedel na štadióne, no a pozriem sa, však to je nejaký mi známy typek, a pozriem, však to je streamer Grinder, ktorý
sa preslavil rageami z CSKA, tak okamžite som si povedal, že musím si dať s ním fotku. Proste grindera stretnúť v Ružomberku. No a borci, keď som teda prišiel domov, všimol som si, že mi prišla správa na Instagram. Typek mi napísal správu, že ma videl na štadióne Ružomberok Trabzonspor. Akože chalani, nepochopím. Však normálne, keď ma vidíte, spoznali ste ma, tak normálne príďte, však ja vám neublížim. Dáme si fotku, dáme si nejaký pokec, pokecame, jak napríklad ja s grinderom. Okamžite, keď som ho videl, tak som šiel za ním. Napríklad ja, keď vidím nejakého youtubera, tak idem okamžite za ním, však nič nespraví, jednoducho si dať s ním fotku, alebo s ním pokecaš, alebo napríklad to isté, keď vidíš nejakú peknú babu, tak ide za ňou, možno ťa odmietne, ale aspoň si to skúsil, nebojte sa, proste ja vám neublížim, dáme si fotku, ak ma náhodou spoznáte, a to je všetko, pokecame. OK, no a borci, ak sa toto videjko páčilo, nezabudnite sem dať like a odber, my sa vidíme pri ďalšom takomto špeciálnom videjku.